točíš videá, kde sa medzi sebou rozprávajú dve osoby, dávaj pozor, pretože ak spravíš túto jednu chybu, divák okamžite stratí orientáciu a tvoj záber pôsobí chaoticky. Dnes ťa naučím, ako sa jej vyhnúť, aby tvoje zábery nepôsobili amatérsky, ale ako od profíka. Existuje na to jednoduché pravidlo, volá sa pravidlo 180 stupňov alebo pravidlo osy. Predstav si, že medzi dvoma ľuďmi, ktorí sedia oproti sebe, vedie pomyselná čiara. V tomto prípade špagát. Táto os určuje, na ktorej strane môže stať kamera. A ako náhle kameru umiestniš, musíš na tej strane zostať počas celej scény. Keď sa pravidla držíš, orientácia postav je stále jasná. Jedna postava pozerá doľava, druhá doprava. Divák okamžite chápe, že sa pozerajú priamo na seba. Priestor je čitateľný a rozhovor pôsobí prirodzene. Teraz si ale ukážeme, čo sa stane, keď pravidlo porušíš. Ak pri jednej postave ostaneš na jednej strane osy, ale pri druhej prejdeš na opačnú stranu, nastáva problém. V obraze to vyzerá, ako by sa obaja pozerali rovnakým smerom. A vizuálne to pôsobí, ako by vôbec nehovorili spolu, ale s niekým tretím, kto tam ani nie je. Túto chybu vidím neustále vo videách tvorcov. Preto sa hovorí, že prekročenie osy rozbije logiku scény. Divák stratí orientáciu, začne ho to rušiť a tvoj záber stratí profesionálny dojem. Verte mi, že túto chybu ľudia podvedomo vnímajú, len to nevedia nejakým spôsobom pomenovať. Jednoducho sa im na tom zábere zdá niečo off. Dnes sme sa naučili veľmi dôležité pravidlo, že s kamerou sa nechodí cez os, tak bude pôsobiť tvoj rozhovor profesionálne a pre oko diváka zrozumiteľne. Od tvorcu pre tvorcov. Teraz už vieš.